Zdravím tanky si, tu je Maniak v ďalšom dieliku o troch víťazných znakoch sa pozrieme na tančík T29, ktorý je tu s nami už strašne dlho, v podstate od začiatku hry. Všetci ho veľmi dobre poznajú a tí, ktorí s ním hrali a takisto ako ja ho aj predali, tak dobre vedia, že tento tank z počiatku nebol až taký dobrý, ako je teraz. On mal totižto tieto uška, ktoré sú v podstate zameriavačmi pre dielo, tak tie uška boli súčasťou kolizného modelu a každý vás do nich prestreľoval, čo bolo teda dosť tragické, no ale teraz už sú to len nejaké, už je to len nejaký spaced armor, čiže nejaký hit tam môžete dostať, ale poškodenie nedostanete. No a keďže tento najväčší nedostatok, najväčší prúser T29 bol odstranený, tak sa z neho stal celkom dobrý tančík. Ono v podstate na týre 7 sú, to je týr, ktorý je jednoznačne najlepšie vybalancovaný zo všetkých týrov. No a tam je, tu nám prídu dva výstrely, ktoré bohužiaľ bounce, netrafím to do tých 80 mm bočných platov, ale do nakloneného predného, čo teda, aj keď strieľam pod kalibrami, tak sú to bouncy. Takže sú tam tigriky, sú tam ony, sú tam ISK proste rôzne iné tančiky, ktoré všetky sú na týre 7 dobre, sú veľmi schopné. A preto tier 7 je jeden z najvyrovnanejších a takých, myslím si, že najlepších týrikov. Zbytočný hit od Panthera, vždycky chodte, keď, no ale on nebol spotnutý samozrejme, vždycky chodte pri takejto hre cez väže, lebo toto, tento Westfieldik je samozrejme etaloník na T29 hratia cez väžu. Tak vždycky chodte po tých zadných ostreľovačov, lebo tí vám nanesú najviac poškodenia. Samozrejme, keď sa takto pekne vysunie T-44, tak nemusíte. No a T-29 ostalo krásne sklonenie dela. Ďalšia pecka od Jak Panterika, ten mi leze na nervy. V podstate už zo mňa vyfúkol skoro dušu, takže si ho teraz pekne budem vychutnávať. On je pomaličky ten tank, síce tá väža je fantastická, neprestreliteľná, ešte aj ten poklop komandéra sa triafa veľmi, veľmi ťažko. Dokonca aj pásy niečo pekné zožerú, ale je pomaličky. Je to veľmi pomalý tank, ktorý dopredu lezie pomaly a dozadu ešte pomalšie. A je to v podstate tank na pozíciu, kde prídete, tam viete držať tú pozíciu veľmi dobre. Ja som sa v podstate v tejto bitke z týchto pár metrov nepohol. Idem len dopredu a dozadu a napriek tomu dokážem tu robiť pekný damage. No, momentálne 3000 nastrieľané a GG. Celá hra v podstate vybavená z jednej pozície. Tu z T29 má tú smolu, že ako všetky takéto to nie je ultra pomalý tank, ale je pomalší, treba samozrejme priznať, že zase není to žiadny McLaren a tam keď si vyberiete zlú pozíciu, buď zaujmete inde ďalšiu takú, kde sa viete dobre brániť, alebo jednoducho nestihnete už toho veľa. Pozrieme sa na výsledočky, 3-7 naklepané, ešte dokonca aj nasvietené niečo. Preto bol mastery, lebo v podstate som bol stále vpredu a ešte aj tie hity, ktoré tam boli po nepriateľských tankoch, bolo moje nasvietenie. Možno nie je veľa, ale zase ten tank, ak do toho nabijete pod kalibre, čo teda samozrejme skončíte trošku v mínuse aj s premiovým účtom, tak je to zviera strašné. Strašný lovec, ale na druhej strane 1524 experiencov, tu sa vám odmieňa. No a není to ani strašné, hej, minus 11 000 po takomto krásnom boji, to v podstate
odpustí hoci kto. A naozaj, ten Tier 7 je ešte taký, kde v podstate polovičku bojov máte taký, kde vôbec nemusíte podkalibre používať, alebo teda premium muníciu. Tam nikdy nekončíte v celkovej session, keď strieľate, tak nikdy nekončíte v mínuse, aby ste nemuseli mať z toho hlavu. Sú tanky, samozrejme, sú lightíky a tak, kde to musíte strieľať skoro full golda, ale rozhodne nie je T29. Tam tých 200 základných je pekných. Ešte aj zameranie má ten tank vynikajúce 2,1. To je prosto tier 9-kový ukazovateľ. 2,1 zameranie, to je luxus. Jasné, má rozostrenia všelijaké veľké, kde metka 9-kový, alebo tak majú nižšie oveľa. No ale v podstate aj tak 2,1 na tire 7, to je nádhera. No, sme na Fishing Bay, kde zase som sa musel veľmi rýchlo rozhodnúť, čo tu budem robiť, lebo som na spodku tabulky a ísť do mesta, tam dostanem jednu, dve vitálne pošteklenia od tier 9-kových tankov a som vybavený. Ísť tam, kde sú metka na šestkovú líniu, tam zase by som toho tiež veľa riskoval, lebo som pomalý, tam treba vedieť vycúvať. A tento tank cúva strašne pomaly. Takže v podstate som si vybral za svoju takú dočasnú bázu túto šopu, alebo čo to je za stodola, ktorú používam na to, aby som sa za ňu skrýval a obstreľoval nepriateľ. Lenže pozrite, cúva to takou deviatočkou. No a keby som mu to mal metko, tak samozrejme ujdem z tejto rany od SU 122-44, ale nie z T29, tak na to treba dávať trošku tak bacha. Veľmi samozrejme pomáha aj ten pípač, ktorý mi dáva najavo, kedy som už odsvietený. Tu vybehnete trošku skôr a nachytáte 2-3 rany od TDček a vybavené. Treba sa plne odsvietiť, urobiť si ranu, lebo na tire 7 320 poškodenie, to je krása. To je krása a to treba používať. Bachnete na jednu stranu, bachnete na druhú stranu. Škoda veľká. Critical hit z boku do tigra. S podkalibrom. Critical. Čo som utrafil, netuším. Ale sami ste videli, že priamo do boku tigra critical hit. A zase nemôžem mať všetko. Tak ako v predchádzajúcom Westfielde, aj tu pozíciu, ktorú som zaujal, tak na tej pozícii ja v podstate fungujem celú bitku. Toto je veľmi kritické u T29. A chcete mať dobrý nástrel, aby ste teda neboli za turistu. Aha, hacker. Strelil som ho tam presne, kde bol, kde dostal zásah a on tam stal ďalej. No proste, a budú mi potom ľudia písať, že hacker. Aby ste neboli teda za turistu, ktorý cestuje celú mapku a strieľa hore dole, a teda nestrieľa hore dole, ale iba jazdí hore dole, tak tam neurobíte žiadny damage. Tam máte možno nádherný výhľad z krajiny, ale to je tak všetko. T29 je najúčinnejšia, keď sa postaví na nejakú dobrú pozíciu a tam mať ostré uši, lebo ani to DPM-ko zase nemá nejaké svetové. Nie je to žiadny tigrik, ktorý strieľa každých 6 sekúnd. U T29 si treba na výstrel počkať. A tak hľadám svoje príležitosti, kde by som mohol, koho by som mohol bachnúť bez toho, aby ma strelili. V tých tier 8-kách, tier 9-kách si treba dávať na jednu vec pozor. Tam máte 1250 HPček. Áno, máte. Lenže 9-ky a 8-ky majú ďaleko viacej.
Tam sa už to pohybuje nad 2000 a z toho dôvodu si treba dávať veľký pozor na to, aby ste dostali čo najmenej zásahov. Lebo potom sa vám nepodarí veľa strieľať. Naozaj málo záživná hra, ale toto je spôsob, ako na tom spodku súpisky ako niečo zahrať, lebo naozaj nemá význam ísť dopredu a byť nejaké krmenie pre nepriateľské topky. Vy ste support. A presne tak, ako support sa musíte aj chovať. Jednoducho hrdinstvo tie treba nechať pre niekde do knižiek pre deti. Tu hrdinstvo žiadne není. Tu ste supportík. Taký kovardiček, ktorý sa musí schovať a príležitosti jednu vylepiť nepriateľovi. My to síce vyhrávame. A mohol by som teda niekde ísť a pušnúť. Lenže to je najväčšia chyba, ktorú by som mohol spraviť. Taký konkurent, no v podstate som nadveraný približne, hej. Tie metka streľajú strašne rýchlo, zameriavajú rýchlo, pohybujú sa rýchlo. To je zbytočné ísť a nechať sa trafiť. A tu na tento Conqueror 44% bude mať toľko šťastia. Tak, dostal som zásah od kanoniak pancera, čiže viem, že v podstate je nalepený tam niekde pri Conquerorovi. A už si jednoducho budem len na to dávať pozor. Tak ja to zase zrýchlim, lebo je to naozaj taká bitka, kde som to hral veľmi opatrne, nikde som sa netrepal, čakal som na to, čo nepriateľ spraví. Keď sa mne nepodstaví, ja s tým neviem nič spraviť, ja mohol by som ísť s FCM-kami, ale to sú strašne rýchle tanky a oni keď aj sa dostanú do nejakého pruseru, tak FCM-ka vedia veľmi rýchlo vycúvať, zmiznúť z toho prúseru, čo ja samozrejme neviem. Takže v tomto musíte byť nejak ostražití. Keď sa mi postavil Conqueror z boku, tak samozrejme critical hit do pasov, ako ináč. Tu si všimnite, plný panter tam je, plný panter, ktorý svieti. Má 1200 HPček a pozrite sa, ako rýchlo skončí, lebo naozaj tie tier 8-čkové, 9-kové tanky, to je, pozrite sa, jak skončil. V podstate, len chvíľku som na neho nepozeral a vybavené s panterom. To je presne ten dôvod, prečo ja nejdem odvážne dopredu, prečo idem len po takých kúskoch od kričku ku kričku, aby som teda aj po výstrele vedel zmiznúť. A aby som vedel uchrániť svoje HPčka. Najlepšia T-29 totiž to nie je v útoku, ale v obrane. A keď musíte útočiť, tak útočte tak, aby to skutočne, aby ste zbytočne neprišli o svoje výhody, ktoré máte. Lebo vy sa musíte nabíjať a nabíjate sa strašne dlho. Musíte nechať tomu tanku čas na to, aby sa teda nabil, aby mal šancu vystreliť ešte raz a potom ešte raz a potom zase. Takže 3,5 skoro nastrieľané. Taká naozaj únavná bitka, taká z jednej pozície a veľmi opatrná a tak ďalej. Musel som vám, alebo mal som taký pocit, že treba zaradiť k tejto sérii videí T29 takúto bitku, lebo to je v podstate to,
robí hráča čo zdvíha jeho performance, jeho výkonnosť, lebo treba si uvedomiť, niekedy môžu vás paliť prsty, keď ste v tope a ísť dopredu a teda rozrážať tento random, ale niekedy zase musíte si uvedomiť v podstate na akej pozícii ste a že to teda bude veľký prúser, keď vyrazíte dopredu. To aha, zase tier 8, ale katastrofa, hej, 45%, pozrite sa na to, ako sa to u nás červeneje, v tope hlavne, čo je veľmi dôležité, a u nepriateľa až tak nie. No a v taký čas, no čo môžete zase robiť, ako, pozrite sa, ideme dopredu, hej, ideme dopredu, teraz pozrite sa na súpisku, hej, pozrite sa, hej. Lemingovia na jednu stranu, hej, lemingovia na jednu stranu, tu ideme, Panther, jeden červený Dickermax, ale totálne červený. Hej, ide tu Carnarvon, IS-2, NC hneď pochopil, že nesmieme ísť napriamo sa stretnúť. No, o Black Princeovi ani nerozprávam, to je proste, ten si ide svoje. Ja ešte nejak som si myslel, sme tu raz, dva, tri, štyri, päť, šesť tankov, tak si myslím, že tak ideme ich stretnúť. A potom som sa pozrel hore, potom som sa pozrel na túto časť. Raz, dva, tri, štyri, päť, len mediek 5 tam je, 6 mediek. No nie, tak samozrejme, otočil som sa z drhačka, hneď som naznačoval aj kolegovi ďalšiemu, Avesamovi, nech Ave dávaj, my musíme defovať. Akože už to je blbosť, hej, defovať proti toľkým metkám. Jednoducho sme sa rozprávali o tom, že jednoducho ideme nastrieľať, koľko sa dá. Ideme nastrieľať, koľko sa dá. Keď sa bude dať nastrieľať, ja neviem, tisícka, tak tisícka, keď dve, tak dve, ale budeme. Oni k nám totiž to musia prísť. Teraz sme zaujali pozíciu, kde sme v podstate pekne v sejfe a budeme rozdávať rany stadiaľ. Samozrejme hneď zasvietených 5 nepriateľských raz, 2, 3, 4, 5 no nepriateľských tankov. Máme tu chvála Bohu Conquerora, ktorý tam je, no už 6. A my držíme tento flank a to bolo strašne dôležité v tomto boji. Tu som vám v podstate chcel ukázať, ako niekedy tým správnym rozhodnutím viete zvrátiť kompletne boj. Lebo, čo som spomínal, T29 je definitívne tank na defense. T54 mod 1 urobil hlúpu chybu, on sa totiž to oddelil od ich týmu. A tak my ho ideme takto z boku odrezať. Áno, on to do mňa dvakrát našil. Ale bolo to nutné. Tu chcem pripomenúť, že Panther je úplne stokový. Takže on ho nevedel ani prebiť, chudáčik. Ale zase na druhú stranu Panther zobral na seba nejaké tie HPčka poškodenia a tým nám veľmi pomohol. Nejdeme my útočiť. My sme pekne skrytí, len naše hlavičky tam trčia. A tier 8 tanky si s nami tu nevedia poradiť. Takže zase zarevali sme príkaz EVčko, fokusujeme, teraz zarevali sme príkaz, že revalorize, lenže revalorize sa celkom dobre v podstate schoval. Ako je ťažké pre nepriateľa nás tu na vypušiť. Pokiaľ by boli všetci v nejakom platuníku, v dobrom, oni boli, hej, v platuníku, ale v dobrom platuníku, tak by nás tu pekne prepušili. Lenže oni to spravili strašne zle a my sme ich jedného po druhým odpinkali. Teraz zase bol príkaz zafokusovať T69. On sa už nabíja a keďže sa nabíja, už nemá šancu. No a ostáva tu 44.
ktorá už v tento moment už panikuje, no a ja som ho tesne postrel, videli ste to. Tesne som ho postrel, už mohlo byť po ňom, ale to nevadí. Ešte na ňo príde čas. Chyba sranda, jak sa tu odspotovala T-29-ka. Ja som najprv nevedel, kde ho mám trafiť, potom som si uvedomil, že vlastne on stojí za takým plotikom malým. Tak som to trafil do toho plotika, no a 44 nakoniec neušla tej svojej rane. Celý flank sme vydefovali, v podstate my traje, no klamal by som, alebo teda zveličoval, lebo určité zdržanie nepriateľovi tam spravil aj ten Conqueror, ktorý vpredu stál a pekne ich načal. Dickermax tu nespravil absolútne nič, Dickermax aj s Black Princeom v podstate vydochli. Ale toto bolo veľmi správne rozhodnutie, stiahnuť sa dozadu. Keby sme sa prestreľovali tam cez tie kopčeky maličké, tak jednoducho metka by len preskočili cez ten kopček a už by nás streľali do boku. Takto museli prejsť cez pole nejakých 100 metrov a samozrejme nachytali 3 rany a prišli ku nám už na jednu ranu. No a 54 mod 1 stihol čo to pobojovať, ale aj tak fullovi a traja sme ho dali dole bez šanci, bez najmenšej šance nám niečo spraviť. Tak toto bol taký príkladík nádherného defu. Vôbec T-29-ka je predurčená na obranu a na to treba silno myslieť. V útoku áno, ona vie niečo zautočiť, ale ďaleko, ďaleko výkonnejší tank, je to v dobrej pozícii, je to tank na pozíciu a na... Dobrý defik. No, tu sme si mysleli, že ešte bude robota s nejakou tou AT-15-áčkou, ale opak bol pravdou, ten dostal poušiak skôr, než sme tam došli. Tri 300 nastrieľané, dačo nasvietené, no tento boj bol krásny, to bola tak krásna súhra tých, aha, Panterik mal len 490, naozaj nevedel veľa prestreliť, totálne, on ten chlapec si ho kúpil tesne, len kvôli tomu, že my sme chceli hrať sedmičky, tak on si ho kúpil dve hry predtým a mal ho totálne stokového, bez ničoho, s totálne základným dielom. No, ale pomohol. Nedá sa povedať, že nie, lebo pozrite sa, experiencia má celkom akože slušne na to, že dal len 490 damage a zobral na seba nejaké tie HPčka a tým pádom naše diela IS-2 a T-29, ktoré boli schopné penetrovať nepriateľa, tak mohli strieľať. To bolo veľmi vážne a veľmi dôležité. Zase nejaký ten drobný minusik, to nevadí, to v takejto bitke, kde urobíte takýto peknú súhru tímovú a tak to vás bude tešiť, tak či tak to ani nemá význam rozoberať. No a potom prišla bitka, kde som nastrieľal teda ešte viacej a dostal som 3 znaky, bola to síce len jednička, ale 3 značiky a bol som celkom prekvapený, že na T-29-ke to nebolo až také mučenie ako na iných tankoch, potažmo na Tigrovi sa to oveľa ťažšie robilo. Tu naprosto jednoducho to išlo po veľkých kusoch a zrazu, aha, 3 znaky. Takže celkom som bol prekvapený. Možno, že som nejakým spôsobom mám lepší feeling na tieto tanky a také ako je T-29, takže mi to išlo lepšie. A hlavne po tej skúsenosti z T-34-3 som už hral aj trošku inač ten tank a myslím si, že aj do budúcna budem asi mierninko výkonnejší v tých troch znakoch, lebo tá T-34-3 bola pre mňa taká dostatočná lekcia, ako veci robiť správnejšie. No takže to je z mojej strany všetko. T-29, taký americký frajerik, zabíjačik, bez debaty. Verím, že nikto sa v komentároch so mnou prieť nebude. Ja som veľmi rád, že ste si to videjko pozreli, no a teším sa s vami na ďalšie videjka. S vami bol Maniax, majte sa krásne, čau.